Starebáci, čaute. Chcel by som vám predstaviť navijak zo série Feeder od našich maďarských susedov. Tento produkt už nejaký ten čas na trhu existuje. Ide o model MasterCarp LCS, čiže Lonka System, ktorý má predloženú cievku na dlhšie hody a bytrener brzdu. Aj napriek jeho veľkosti, čiže 4500, je možné tenkým priemerom dosiahnuť dlhšie vzdialenosti. Telo navijáka je vyrobené z materiálu Graphite Hybrid. O ukladanie lasca sa stará systém S-Cure. Naviják má tvarovanú hranu na dlhšie hody, preklapač. Naviják je zosilnený a vyrobený z kvalitnej ocele. Pod brzdou sa nachádza 6 lamiel pre jemné a lepšie zdolávanie ryby. Ochod navijáka zastára 5 ložisk a jedno sa nachádza na preklapači pod rolničkou. Prevodový pomer tohto navijáka je 4,6:1. Na jeden návin navinieme až 80 cm šňúry, kľúčka CNC, okamžitý stop systém. Váha navijáka je 455 g. Naviják je dostupný v troch veľkostiach, a to 4000. Ja mám 4500 a posledná veľkosť je 5500. Navijak som si kúpil na začiatku leta. Zdolal som s ním už ryby, pár krásnych ryb na 10 kg. Musím povedať, že na začiatku, keď som si tento navijak vytiahol z krabice, tak som si povedal, že trošku drahý, ale hneď pri prvom zdolávaní, keď som videl, jak pracuje brzda, tak som bol spokojný, pretože pri kritických chvíľach pri brehu, keď ryba spravila výpad, tak si myslím, že tento navijak ma určite podržal a nestratil som rybu. Takže za mňa prínos. Toľko. Čaute.